Zdravím divákov, môj meno je Smajlo a vítam ťa pri nejakom netradičnom videu, ktorý si u mňa ešte žiadny divák, nikto ešte to u mňa nevidel. Proste toto je niečo úplne iné, toto je, ako ste si z názvu videa mohli všimnúť, je toto challenge, ako keby, taký usmievajúci sa challenge, kde vlastne mám za úlohu sa nezasmiať na nejakom videu, proste udržať emócie a proste vzdorovať, áno. Vybral som si veľmi známe video, ale ja som ho nevidel v podstate, iba prvých 10 sekúnd som si pozrel, či to je to video. Tak uvidíme, ako to pôjde. Dúfam, že sa vám bude tento challenge páčiť, ešte tagnem dvoch na konci, na dvoch ľudí na konci videa, aby sa to trošku rozšírilo, neviem ako to nazvem. Možno, že by to mohlo byť nejaký ten usmievajúci sa challenge, či neusmievajúci sa challenge, neviem, ešte neviem ako to presne nazvem, ale nejak to takto by to mohlo byť ešte. Tak nebudem to zdržovať a poďme, zachováme si kamennú tvár. Inak sa ospravedlňujem za kvalitu. Je to iba v 360p. Dobre, ja už nemôžem z neho. Dobre. Dobre. Takže vydržal som asi okolo tých 2:20 alebo tak nejako, neviem, keď sa podarí, tak dodám časomieru. No, nevydržal som to celé, ale proste vyskúšajte to sami, dám link na toto video, dám do popisu. A ešte potrebujem tagnúť dvoch ľudí, dúfam, že sa to rozšíri a bude to docela vtipné, zaujímavé a virálne. Takže tagnem si môjho kamaráta Majo, áno, ty to natočíš, dúfam, že to natočíš. A Fifko, ty to natočíš podľa mňa, dúfam, že to natočíš, keď to budeš pozerať. Takže dúfam, že sa vám toto také krátke video páčilo. Každý like, koment, alebo keď ste tu noví, odber veľmi poteší a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.